Jedna z väčších miestností kaštieľa je dnes zariadená ako salón šlachtickej rodiny z 19. storočia. Salóny boli zariadením, kde domáci prijímali hostí, kde sa s nimi bavili, kde sa podávala napríklad káva alebo čaj. Nebola to jedáleň, bol to salón ako prijímacia miestnosť. Dá sa predpokladať, že aj Madáč v čase, keď tu žil od roku 1855 do roku 1864, kedy zomrel, komunikoval v tomto kaštieli so svojimi priateľmi, najmä s poslancami, ktorí boli či už v uhorskom parlamente alebo v župnom zhromaždení. Táto miestnosť pôvodne bola izbou mamy pána spisovateľa Madáča, majitejny Anny, ktorá tu mala svoju posteľ, svoju pohovku, tu sa celý deň zdržiavala, preto je tu aj kachlová pec, aby sa tá miestnosť dala dobre vykurovať, aby stará pani mala tú dobrú pohodu. Jej vnukovia si na túto miestnosť rady spomínali a spomínali aj na barokový obraz Krista, ktorý tu visel. Spomínali na to, ako stará mama tu robila ručné práce, že tu mala vysoké kreslo s vysokým operadlom. Pravdepodobne ju trápila lámka, možno bola chorá, ale toto bola tá izba, kde sa ona najviac zdržiavala. Bola majiteľkou veľkého panstva, o ktoré sa samozrejme sama nemohla ako vdova starať, preto Madáč už ako 21-ročný mladý muž odchádza do Čestve, aby sa tam staral o ďalšie rodinné majetky. Tam sa aj oženil, teda zobral si manželku, presťahoval sa tam a jeho matka ďalej žila tu až do roku 1855. Pripomienka v tejto miestnosti je najmä na pánov, s ktorými Madáč komunikoval, s ktorými si písal a ktorí ho tu pravdepodobne aj navštevovali. Bol to napríklad Zonták Pál alebo ďalší muži, ktorí v tom období boli činní v uhorskej politike.